Čaute ľudia, po mojom dlhšom akovaní som späť. A jo, dobrý večer. Jaký Vietnam sa to volá. Jo, po dlhšom akovaní na YouTube som späť. Veď toto je originál môj účet. Toto mu ukradnem motorku. To je vraciam. Koho motorka? Koho motorka to je? No ideš, napíš na to ľudia zdravte už je. Yep. Ľudia pozdravte do videa. Kto pozdraví? Ale mi ani nebudú veriť. Ty máš YouTube kanál? No ne. Mám. Teda čo? Môžeš, jak si menuješ? Kocúrik 421. Budem rád za odber. Teraz vyzeráme nejaký bot. Tak, toto je živý odberateľ. Či sa to zmení? Discord server, ako vždy, máte v komentároch pripnutý. Pardon, pripnutý ešte nie. To ty máš kanál? Jojo. Kocúrik 421. Na YouTube? Ja YouTube! Kámo, už som ti to napísal, Kocúrik 421. Ja sa tam, viete čo cedulu? Že takúto veľkú tu dáme, a keďže moja obľúbená farba je oranžová. Dobre, inak. Plán B. Takto. Musí byť oranžová. Toto je vončo. Na kanál. Veľké Kocúrik 421. Aj tak to všetko dalo veľkým, takže akože čo to je? Ideme si pozrieť. Live, nič, 15, tam mám 15. Mám 15. Ten tam vidieť 14. To čo je za večer Vietnam? Kocúrik. Jo. Áno. Kocúrik, áno. Áno, môžete vydať ľudkovia, kámo, ja sa to dám. Tety. Ľudia, ideme sa pozrieť na ten channel. Ešte tam stále má. KVS! Kámo, je tam 16, ľudia, je tam 16. Ten, kto mi dal odber je šéf, jak nič. Odebíram. Kámo, tu si tam zbieram tak odberateľov. Kámo, dobre. Kámo. Šéfka. Ľudia, je tam 17, bude tam 17, plus. Ne. A ja sa nevzdám. Čo sa nevzdáš? Zabil som 231 vojakov holými rukami, to ti uvedím. Potrebujem mít u tebe odbie. Kámo, to slova u mňa potrebuje mať okej. Ideme sa prepnúť sem. Potrebuje mať u mňa odber? Dobre, to som ešte nepočul, že takto musím. Nevyhľadá. Mne to nic nevyhľadá. Prečo to nič nevyhľadá? To nedáva zmysel. Kocúrik 421. Ja si to dám vieš sem ešte, že Kocúrik. No, to musí byť česko. ITB, sa mi to bude. KVS!
Dáš frenda? Jo. Ok, daj mi frenda. Kámo, daj mi. V škole poriadajú party, tak sa tam ideme pozrieť. Nejaké dobré balíky. Kámo, ja ich môžem rozhadzovať. No ináč, tu som vám chcel niečo povedať pri tomto. A dala sem odbier, výborne. Nemáš, aha, to nedá, nie. No nič. Takže zapneme toto. Jo, toto štúdio si určite pamätáte. Nebude sa tu, premietať čoskoro to, čo som sluboval, to, čo sme slubovali so Simkum. Bude sa to premietať nová show, bude sa to volať Duel youtuberov sa to bude volať. A Duel youtuberov, tu vidíte zoznam Duel youtuberov teraz. Takto ako bude vyzerať súboj youtuberov, ktorý vlastne Simko sa premestil ešte na režisera, to som ešte chcel povedať. Plus ešte ten, kto vyhrá, nie je to o body, je to o výhru. Ľudia, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, pokiaľ nezabudnite odber, like, okamžite mi daj odber, ja ťa vidím. Jo, dobre, takže ľudia, ja sa s touto milou kočičkou ľúčim. Keď chcete ďalšie video, tak dajte odber, lajkos, komentos. Ja sa budem tešiť ďalšieho videa.